Ahoj, tu je Luboš a nové video. Dnes si dáme iné auto. Rad Maro sa s jeho EV6-kou rozhodol zistiť, či mu jeho EV6-ka prejde z Pezinka do Košíc bez nabíjania. Podobný test sme robili pred rokom so 4 konfiguráciami Ioniq 6. Tie prišli do Košíc 12 až 20%. Ioniq 6 bola štvorkolka iba moje auto, ale mám tam 18 kolesa. Maroš má na EV6-ke 20 kolesa. No nevychádza mu to, došiel by s minus 4%, ak nechce nejak výrazne spomaliť, tak dobíja 10% v Rožňave.
EV6 GT Line, štvorkolka na 20 kolesách potrebuje medzi Pezinkom a Košicami 104 až 144%. 104 pri ekomode a normálnych rýchlostiach a 144% pri dynamickej jazde a športmode. Bez krátkeho dobitia sa na tejto trase neobíde.